Čaute motorradiaci, toto je V100, absolútne prelomový model pre značku Moto Guzzi. V100 si vo svojom názve nesie aj meno Mandello, čo je mesto, kde sídli Moto Guzzi už 101 rokov a kde bol vyrobený presne aj tento kus. Za moju motorkovú kariéru sa mi ešte ani raz nestalo, že by som motorku testoval priamo v meste, kde bola aj vyrobená a ešte aj také meno nesie, takže naozaj toto je kombinácia, že super tip top. A ešte predtým, než sa pustím do všetkých tých noviniek, ktoré sa vo V100 nachádzajú, si dovolím trošku zafilozofovať nad tým, že kam vlastne V100 zaradiť, lebo sám vidíš, že nie je to úplne naháč, nie je to ani cestovné enduro, nie je to ani vyslovený turista. Sám som sa kvôli tomuto škrabal za uchom a až mi to borci z Moto Guzzi včera na prezentácii ozrejmili, jednoducho V100 Mandello zaradili presne medzi roadstre a touringy. Je to naozaj úplný prienik medzi veľkými touringami a takými tými čisto športovými roadstrami a keď som si na ne zajazdil, tak som pochopil, že naozaj majú pravdu. Ak by som mal povedať, že čo je na V100 nové, tak zjednodušene by som mohol povedať, že úplne všetko a to myslím, že absolútne doslova. Všimni si už len nový motor, je chladený kvapalinou. Sem sa nasťahovali dva krásne váčkové hriadele, to znamená, že rozvod je DOHC. Hlavy sú zároveň pootočené o 90 stupňov, to znamená, že výfuk vychádza takto z boku. A keď pokračujem ďalej, všimni si obutie 17-palcové, tu vzadu máš nádherne letmo uchytenú 190-ku, k tomu všetkému trilión modernej elektroniky a konečne od Moto Guzzi po dlhom čase motor, ktorý má takú silu, že je to obrovská radosť jazdiť a posielať tú 190-ku, nech sa opiera do toho asfaltu, nádhera. V podstate jediná vec, ktorá sa na motore nezmenila, je architektúra. Je to ten klasický 90-stupňový dvojvalec uložený pozdĺžne. V tomto prípade už teraz aj o 5 stupňov pootočený smerom dopredu, aby mal jazdec viac miesta na nohy. Samozrejme, odtiaľto zmizli tie nasávacie hrdlá, pretože, ako som hovoril, tie hlavy sú pootočené o 90 stupňov, to znamená, že oni sú tuto zhora. Ale inak je tu naozaj, že úplne všetko nové. Moto Guzzisti ho volajú Compact Block, pretože celý ten blok je o 103 mm kratší, než bol pôvodný vzducháč. Samozrejme, keď už hovorím, že pôvodný vzducháč, tak už určite nemusím ani pripomínať, že toto je kvapalinou chladený motor, tak ako sa na dnešnú dobu patrí. Má objem 1042 cm kubických, výkon 115 koní pri 8500 otáčkach a krútiaci moment 105 Nm pri 6750 otáčkach. Tu je však podstatné povedať, že od 3500 otáčok už je k dispozícii viac ako 80% krútiaceho momentu. Pre fajnšmekrov spomeniem aj vŕtanie a zdvih, je to 96 x 72 mm. Spojka sa presunula sem za motor a je ovládaná hydraulicky, tá pumpa hore je dokonca radiálna, je dokonca aj antihoppingová a príplatková verzia S má potom aj quickshifter. A ešte predtým, než opíšem celý zvyšok motorky, alebo ako sa mi na nej jazdilo, tak spomeniem jednu naozaj unikátnu vec, ktorou sa Moto Guzzi zapísala naozaj do všetkých možných motocyklových encyklopédií, pretože ju použila po prvý raz na motorke a to je adaptívna aerodynamika. Tuto sú také klapky, ktoré sa nad určitou rýchlosť dokážu otvoriť, alebo v niektorých jazdných režimoch sú otvorené stále. Ja tam teraz naklikám Rain a oni sa otvoria. Pretože v rejne sú otvorené stále, v ďalšom režime sa ti otvoria nad určitú rýchlosť alebo v niektorých režimoch sú potom zavreté, aby si užíval ten nápor vetra. Samotná Guzzi deklaruje, že tieto klapky dokážu znížiť nápor vetra na jazdca o zhruba 22%. A potom elektronicky nastaviteľné aj plexi, ovládaš si to tlačidlami na riadidlách, to je naozaj celkom pohodlná vec a aj nevydaná vec v takejto triede. No a naozaj, toto je taká unikátnosť, ktorou sa
V100-ka, absolútna novinka, už teraz zapísala do motocyklovej histórie. No a potom ďalej už je to taká, by som povedal, až klasika, respektíve to, čo je dnes moderné, to znamená, že máš tú farebnú TFT-čkovú prístrojku, ona je fyzicky pochádza napríklad poznáme ju z Aprilie, Tuono a podobne, iba že tá grafika je naozaj prispôsobená tomuto modelu. Máme tu náklonovú elektroniku, to znamená náklonové ABS, náklonovú trakčnú a aj náklonové svetlá. Nehovoriac o tom, že tu máš na výber z jazdných režimov, všetko je prispôsobiteľné. Z V100-ky sa robia dve verzie, základná má mechanický podvozok Kayaba, mimochodom zdvih vpredu je 130 mm a vzadu 54 mm a príplatková S-ková verzia má potom semiaktívny ohlinz, Quickshifter má takú dedikovanú farbu a zopár takých drobností naviac. Mimochodom, pohotovostná hmotnosť V100-ky je 233 kg, alebo maximálka, teda nie, že by sa mi ju podarilo vyskúšať, ale pýtal som sa konštruktérov, je lajtovo na 230 km za hodinu. No a s posedom to má V100-ka také, ja by som povedal, že asi aj trochu zvláštne. Je to niečo medzi takým naháčom a takým trošku zvýšeným cestovným endurom, alebo ja by som to asi tak nazval. Keď som videl prvé fotky, tak ona vyzerala oveľa väčšie, ale naozaj V100-ka je taký kompaktný, naozaj kompaktný stroj, dokonca aj tie riadidlá nie sú až také široké. Moto Guzzi naozaj myslela aj na športovosť v tomto prípade. Ten posed je celkom taký definovaný, ja sa ani o centimetrik nemôžem posunúť dozadu, lebo už jednoducho mi tam začína sedlo spolujazdca. Nohy, vidíš sám, ako ich mám, nie sú ani príliš pokrčené, ani príliš uvoľnené a zase nevlačím stúpačky v každej druhej zákrute. A túto konštruktéri nám to vysvetlovali včera, tá nádrž je pomerne dosť nízka, mne to pripomína model Grizo, ale oni, teda konštruktéri tvrdia, že sa snažili zachovať takú líniu medzi nádržou sedlom jazdca a sedlom spolujazdca. Tuto aj na V100-ke naozaj je to také, by som povedal, takmer až v jednej línii. Je to tu také čisto plastové, tu je potom otvor na vzduchový filter. Celkovo ten kokpit je taký, ako by som to, naozaj, asi roadster je také najvystižnejšie slovo k tomuto, ako sa na tejto motorke túto cítim. No a v zákrutkách potom, jedna z prvých vecí, čo sa človek musí prenastaviť, je, že vzadu máš 190-ku a vzadu máš štandardnú 17-kovú športovú gumu. A už to znamená, že musíš trošku inak pre tou zákrutou sa nachystať, než na, povedzme, tých Moto Guzzi, čo sme boli zvyknutí predtým. Mimochodom, aj plyn je čisto elektronický a v spojitosti s tým novým motorom to dáva naozaj jazdcovi, akože vidíš tie valce pred sebou, cítiš, že sedíš na Moto Guzzi, každopádne to cítiš, ale je to niečo, že musíš si na to jednoducho zvykať. Nie je to niečo porovnateľné, povedzme, s V85-kou, alebo ak ešte vyťahnem aj to Grizo, alebo ja neviem, nejaké Stelvio, alebo niečo také. Je to tu naozaj úplne, úplne nové a jazdec sa musí na to premapovať. Mimochodom, musím pochváliť spracovanie. Toto sedlo je že extrémne príjemné na dotyk. Fakt, že extrémne. To málokedy sa stretnem s takou motorkou, ktorej by som sa rád dotýkal sedla. A je to aj do posledného milimetra tak nádherne spracované, že wow, toto je dizajnový kúsok, naozaj, že dizajnový kúsok a to vôbec nepreháňam. Toto je základná verzia s tým mechanickým podvozkom, ale tá S-ková, ktorá má ohlinsový podvozok, má aj takú funkciu, že dokáže ten ohlins prepnúť do iba čisto elektronicky nastaviteľného. To znamená, že nie je to semiaktív, ktorý by vychytával všetko, ale necháš si ho v jednom fixnom nastavení a tak ten podvozok potom aj zostane. Majú to radi napríklad športoví jazdci, alebo jednoducho takí, ktorí si ešte nestihli zvyknúť na ten semiaktív. No a toto je ten elektronický plyn, ktorý som spomínal. Musím pochváliť, že Moto Guzzi sa veľmi podarilo dobre nasimulovať chod klasického plynu, to znamená, že nemá ani príliš veľký odpor, ani že by bol nejak príliš ľahko, že by sa ním točilo. Toto je ten krásny zadný letmač, to je nádhera. To je jedna z najpodarenejších vecí na novej V100-ke. No a toto je tá plochosť, o ktorej som hovoril pri posede. Naozaj to Moto Guzzi konštruktéri nám vysvetlovali, že oni sa snažili zachovať tú líniu
hornú, tak preto je tá nádrž taká akoby naozaj, že veľmi plochá. A tiež ma prekvapila jedna vec, že keď si sadnem na V100-ku, tak táto línia medzi sedlom a nádržou sa tak ako keby priveľmi otvorí a zvlášť pri tom hnedom sedle tu zostane taká medzera, ktorá je že doslova až nepekná. Tu je to fajn, lebo to sedlo je čierne, ale v prípade, že to sedlo je hnedé na tej S-kovej verzii pri tej Centenario farbe, tak to vyzerá oveľa, oveľa horšie. No teraz je to fajn, ale ja ako taký estetický monk mi to tak trošku liezlo na nervy. A toto je ten nový kokpít. Naozaj, že radosť. Radosť takéto niečo mať pred sebou. Obe pumpy sú radiálne a dole brzdy sú uchytené samozrejme tiež radiálne. My sme teda včera mali to šťastie, že nám takmer počas celej trasy testovacej pršalo. A to teda celkom naozaj, že dosť. Išli sme tuto také naozaj, že zakrútené cestičky ponad jazero Como. Úplne, že horské cestičky s popadaným listím a keď si predstavíš do toho 16 stupňov a neustále padajúci dážď a hmlu, tak si asi vieš predstaviť, že aké to bolo. Tak moje zatiaľ iba veľmi prvé dojmy z V100-ky, čo sme len teraz zliezli z hôr. Neustále nám prší, takže nie je to úplne zrovna také testovacie počasie ideálne. Ale môžem povedať toľko, že ten motorisko má silu a silu a silu takú, ktorú sme ešte na Moto Guzzi nezažili. 115 koní samozrejme. A už sa asi ide. Napriek tomu sme si to užili. Ja som takmer všetko odlietal na režime Rain. Mimochodom tie režimy jednotlivé upravujú vlastne všetku elektroniku a nemáš tam žiaden individuálny. Ty si tú elektroniku dokážeš upraviť sám v jednotlivých režimoch. Máš to naozaj usporiadané do takej prehľadnej tabulky. Toto Guzzi spravila, že naozaj vynikajúco. A dokonca ten ohlinz semiaktívny, my sme jazdili iba na S-kových verziách s tým semiaktívom, nebola ani jedna s mechanickým podvozkom. Tak ten semiaktívny ohlinz si vieš prepnúť do fixného nastavenia. To znamená, že ho zmeníš na iba elektronicky nastaviteľný. Nie semiaktívny, ale iba elektronicky nastaviteľný. A keď nejaké fixné nastavenie si uložíš, tak jednoducho to zostane v pamäti a tak ten podvozok zostane neustále nastavený. No a čo ten zvyšok? Najprv som sa musel naozaj úplne že psychicky prenastaviť na to, že mám tu čisto športové obutie, vzadu je 190 a museli sme sa naučiť ako keby znova sa pripravovať do zákruty. Takmer všetci sme sa zhodli, že povedzme s V85 by sa nám tie zákruty, ktoré sme včera išli, prešli ľahšie než s V100-kou. Ale zároveň bolo to príliš skreslené tým dažďom. Naozaj, toto obutie, to, že máš vzadu 190, to je čisto naozaj také cestné. Veľakrát tu včera padlo slovo roadster a myslím si, že to je asi najvýstižnejšie. Nie je to vyslovene, že nejaký ultra športový naháč, nie je to ani vyslovene, že nejaký ultra turista, ale ten roadster tam naozaj sedí, že si ideš doslova užívať takú tú športovosť. A od tohto treba vychádzať jednoducho, už len to obutie a tých 115 koní, ktoré ti tuto pred kolenami pracujú, tak z toho si zhruba si vieš odvodiť, že ako sa V100-ka správa. Nový motor má nádherný zvuk. Po dlhom čase od Moto Guzzi taký zvuk, s ktorým vlastne nemusíš nič robiť a postačí ti sériovo. Dokáže si odplúť do toho výfuku, dokáže pri podraďovaní dávať medziplyny. Krása, toto je vec, ktorá ma napriek tomu, že bola zima včera, tak ma to hrialo pri srdci. Bol som normálne že šťastný, že som sa takéhoto niečoho dožil. Dokáže sa pozberať z 2000 niečo otáčok. Naozaj je veľmi kultivovaný. Keď prepneš do Resumo Sport, je to hneď zreteľné. Na tých kľských cestách včera to bolo naozaj, že tých pár metrov alebo 100 metrov, čo som na tom sporte prešiel, tak bolo to výrazné a vyslovene citeľné.
Autogood si potom QV 100 ponúka aj kopec príplatkového príslušenstva. My sme niektoré z nich videli aj včera na prezentácii. Začnem tým, že bočné kufre sa uchytávajú priamo na motorku bez akýchkoľvek nosičov. Tie kufre majú naozaj veľmi špecifický taký svoj tvar, boli špeciálne dizajnované pre V100. A potom sme videli aj zadný kufor s nosičom. Taká celkom špecifická vec bola tá, že ten nosič bol čisto taký rúrkový. Ten dizajn sa hodil skôr k nejakej V85-ke, než k takejto prelomovej novinke pre Moto Guzzi. A takisto potom padáky s hmlovkami boli naozaj že vyslovene teda také rúrkové a oni sú naozaj že dizajnovo typické Moto Guzzi, ale podľa mňa nie až tak veľmi fundamentálne a dizajnovo sedia k V100, čo je model, ktorý by si zaslúžil povedzme aj trošku už taký inovatívnejší prístup než obyčajné rúrky poohýbané. A takisto tam boli aj hmlovky na tých padákoch. No a potom Moto Guzzi ponúka aj pohodlnejšie sedlá, aj vyššie a dokonca aj vyhrievané sedlá. A takisto je v ponuke aj vyššie plexi a to ma teda prekvapilo, že to vyššie plexi, a ktoré má byť ešte aj širšie, ja som jednoducho nenašiel rozdiel medzi tým sériovým a týmto zvýšeným. Tam sú naozaj rozdiely ibaže v milimetrikoch podľa mňa. Mimochodom, vývoj modelu V100 stál Moto Guzzi 18 miliónov eur a nie je žiadnym tajomstvom, že okolo tohto motora prídu postavené aj ďalšie modely. Ja už radšej v tomto momente si kúsnem do jazyka, pretože aj viem, aký model a kedy príde, lenže chcem, aby ma Faberáci pozvali aj na jeho testovačku, tak radšej už naozaj držím klapačku. No a za najbližších konkurentov V100 by som považoval BMW R1250R, za určitých okolností aj Yamaha Tracer 9 a s prižmúrením všetkých možných očí aj Hondu NT1100. Veľa som novú V100 obchádzal, snoril som, že čo by som jej mohol vytýkať, čo by som na nej našiel nejaké nedotiahnuté a je tam v podstate iba jedna jediná vec, na ktorej som sa zhodol aj zostal ostatnými borcami, čo sme jazdili, a to je tá, ktorá je pre Moto Guzzi úplne nová, Quickshifter. Medzi jednotkou a dvojkou sa správa vyslovene nevychovane, je veľmi hrubý, tou motorkou to vtedy veľmi sekne a prekvapuje ma to, pretože v iných situáciách sa správa super, pri podraďovaní dáva dokonca aj medziplyn, ten motor má vtedy super zvuk. Vo vyšších otáčkach preraďuje aj podraďuje úplne, že krásne, jemnučko, proste iba medzi jednotkou a dvojkou, v určitých otáčkach, povedzme pod 6000 a v určitých záťažiach je jednoducho príliš hrubý. Predpokladám, že Guzzisti to budú musieť iba nejakým spôsobom softvérovo upraviť, ale inak aj tie dráhy medzi kvaltami sú pomerne dosť dlhé, ako keby síce spravili nový motor, ale prevodovka ako keby zostala povedzme z V85-ky alebo z nejakého Stelvia. Sú naozaj typicky Guzzi dlhé tie dráhy medzi kvaltami. No a čo potom plusy? Prosím ťa pekne, ten motorisko, ten úderný motorisko, konečne moderný a silný od Moto Guzzi. Čakali sme na neho dlhočízne roky. Má nádherný zvuk, potiahne aj športovo, potiahne aj od spodu. Nádhera a celé to spracovanie, toto je, že wow, že tie motorky sa normálne, že rád dotýkaš a ja, že čo? Som v Mandele, tá motorka sa volá Mandelo, Moto Guzzi oslavovalo 101 rokov, bol som tu na tej žúrke, že čo? Tlačia sa mi slzy do očí, je toto možné? Peter, po toľkých rokoch a každopádne aj podvozok. My sme lietali iba na tých S-kových, ja som si to tam potom na chvíľučku prepol aj na fixné nastavenie na tom ohlince, aby mi to stále nevychytával ten adaptív, ale nám jednoducho neustále pršalo a tuto tie cesty zase nie sú až natoľko rozbité, aby som to dokázal posúdiť. Ale naozaj akože ten nový podvozok s tými novými rozmermi kolies, vlastne to je kombinácia, ktorú sme v Moto Guzzi nikdy nezažili a naozaj toto musím pochváliť. Cena základnej verzie novej V100 začína na 15 500 eurách a potom S-ková verzia s ohlincom, quickshifterom a tými ďalšími detailami stojí 18 000 eur. Ďakujem slovenskému importérovi motocyklov značky Moto Guzzi spoločnosti Fabermoto, že ma sem na testovanie prelomovej V100 pozvali a motorradiaci ďakujem aj vám, že sledujete naše videá. Klikajte si aj na odber, aj na zvonček, aby vám žiadne ďalšie neuniklo. Naozaj si vážime, že ich lajkujete, aj komentujete. Uvidíme sa pri nejakom ďalšom alebo niekde na cestách. Zatiaľ sa majte. Čau. No.